Slovensko. Sobotné dialógy. Máte vážny zdravotný problém. Potrebujete špecialistu, ale nedarí sa vám k nemu dostať. A nemáte čas ani na to, aby ste vysedávali po nemocničných čakárňach? Ak vládna koalícia schváli svoj poslanecký návrh, si v tzv. Doplnkových ordinačných hodinách môžete zaplatiť až 50 eur, aby vás lekár vyšetril. Opozícia tento nápad odmieta a označuje ho za asociálny, nesystémový a diletantský. Minister kritiku považuje za populistické naháňanie politických bodov. Návrh podporuje, no tvrdí, že žiadne 50-eurové poplatky v ambulanciách lekárov sa zavádzať nechystá. Poslanci parlamentného zdravotníckeho výboru zasa odobrili ďalšie kolo odložovania nemocníc za vyše 0,5 miliardy eur. Odložovanie bude dobrovoľné. Peniaze majú dostať iba tí, ktorí budú ochotní plniť tzv. Ozdravné plány. Najväčší veriteľ, dodávateľia zdravotníckych pomôcok a špeciálneho zdravotníckeho materiálu, ale s vládnym plánom nesúhlasí a nechce na ňom ani participovať. Slovenské vlády pritom doteraz naliali do zadlžených nemocníc vyše 1,5 miliardy eur. No a napriek tomu nemocnice v vytváraní dlhov stále pokračujú. Slobodné dialógy. Dámy a páni, príjemné sobotné popoludnie. Zdravie a peniaze, to bude téma nasledujúcej hodinky s poslancami zdravotníckeho výboru Národnej rady Janou Ciganíkovou z SAS. Dobrý deň, prajem. A Tiborom Baštrnákom z Mostu Híd. Dobrý deň, prajem. Tak poďme in medias res rovno k tomu vášmu návrhu, pán Baštrnák. Ešte kým sa dostanem k tej vecnej stránke, tak ma láka proste, alebo neodpustím si spýtať sa, ten návrh je teda váš, z vašej hlavy, alebo nejak tak proste prišiel niekto od ministra, povedal, no tak Tibor, tuto máš návrh, predložil na výbor, alebo ako to bolo? Nie, tento návrh budem predkladať ja, ale samozrejme je to koaličný návrh s tým, že bolo to odkonzultované aj s pánom ministrom, aj s ministerstvom. Zastavím vás, otázka znela inak, že či to bolo tak, že minister vám navrhol, aby ste to predložili takým? Nie, to takto nebolo. Viete dobre, že pred mesiacom som prišiel s iným návrhom, ktorý riešil podobnú situáciu inak. Tu je filozofia trošku zmenená, je to nový návrh. Vtedy sme sa dohodli v koalícii na tom, že doneseme spoločne iný návrh kvôli tomu, lebo istý koaličný partner mali proti tomu výhrady. Tak samozrejme v koalícii sa vládne tak, že hľadáme konsenzus. Prišiel ten konsenzus, donesol som tento návrh. Dobre. Vy to vnímate teda, vy ste to označili za obchádzanie vlastne pripomienkového konania, pani Ciganíková? Áno, toto je podľa mňa veľký problém zdravotníckeho výboru a považujem to vyslovene zbabelé chovanie, pretože ako náhle je nejaký kontroverznejší návrh, tak nepríde do legislatívneho procesu normálnym spôsobom. Pretože normálny spôsob dáva nejaký čas na verejnú diskusiu, na reakcie dotknutých, tzv. Medzirezortné pripomienkové konanie, ktoré trvá 2 týždne, potom ide prvé čítanie, druhé, medzi tým je nejaký čas medzi tými dvoma schôdzami a toto celé dáva priestor vydiskutovať si klady a zápory daného zákona. Ako náhle je ale zákon trošku kontroverzný, tak dostaneme ho potichučku. V tomto prípade sme mali šťastie, že niekoľko hodín pred konaním výboru väčšinou, a to aj pán Baštrnák veľmi dobre vie, že v minúte, keď máme hlasovať, dostaneme taký tučný spis, kde máme, že 33 pozmeňovákov, konkrétne k tejto tlači 707 sme mali 33 pozmeňujúcich návrhov a jeden z nich bol by the way tieto poplatky 50 eur u lekára. Myslím si, že toto je veľmi zbabele doslova. Ale na to musím reagovať jednak, že musím ubezpečiť občanov Slovenskej republiky, že ani ja osobne, ani naša strana, ani vládna koalícia, ani ministerstvo povinné poplatky u lekárov nechce, neplánuje a nebude zavádzať. A to, čo hovorí pani poslankyňa, to preto je trošku zavádzajúce, kvôli tomu, lebo ona prosila na výbore, aby sme nedávali toľko pozmeňujúcich návrhov na poslednú chvíľku. My sme tomu vyhoveli. Hej. Práve ten najdôležitejší zákon 576 sme odložili o týždeň a rozdali sme tie materiály, o ktorých chceme diskutovať. Dobre, aby sme sa dostali... Chcem pokračovať, lebo to je dôležitá vec. No áno, len lebo to nie je merito. Viete, je to merito veci kvôli tomu, lebo dneska rozprávame o takom návrhu, ktorý ešte nebol predložený do Národnej rady. Ani vo výbore, ani v plene, nikde. A pritom je už tu hystéria kvôli tomu, lebo poslanci... No, momentálne tu je diskusia. Dobre, budeme diskutovať ďalej. Teraz dám priestor pani Léviovej, teda prezidentskej asociácie na ochranu práv pacientov, Márii Léviovej. Dobrý deň, počujeme sa.
Dobrý deň, prajem. Takže úplne iným riadom, pani Leviová, ten postoj pacientov, alebo teda vašej organizácie k tomu návrhu, ktorý zrejme, ako pán Mašinák hovorí, ešte nie, ale bude na tom útorkovom zasadnutí 50 eur za doplnkové, maximálna suma za doplnkové ordinačné hodiny je aký? Doplnkové ambulantné hodiny my sme v minulosti podporovali, ale boli vo výške 30 eur a za trochu iných podmienok. Zároveň sme o nich rokovali s ministrom. My sme žiadali tam aj limit, finančný limit pre pacientov, ktorí sú invalidní dôchodcovia a ktorí sú napríklad na to objednanie odkázaní. Takže to bolo ešte v polohe diskusie, návrh bol stiahnutý. Ale teraz sme tento priestor nedostali, takže ale samotný návrh sa nám horko ťažko podarilo dáko získať. A musíme povedať, že tie podmienky sú iné. A my sa tu obávame, že by mohlo dôjsť aj napríklad k dvojím tým platbám zo strany poskytovateľov. Niečo by uhradila poisťovňa, niečo pacient. Je to tak dobre ošetrené. A poukazujeme na to, že pacient dopláca čím ďalej, tým viac. Tých 50 eur už je až príliš veľa. To sa odrazím od toho, čo teraz hovoríte, a to je kontrola. Kontrolovať to majú de facto poisťovne. Ale oni sú v podstate v konflikte záujmov, pretože čím viac ľudia budú platiť z vlastného vrecka, o to menej budú platiť poisťovne. Mýlim sa? No, je tam stanovený limit, že iba 30% pacientov by mohli ošetriť v rámci doplnkových ambulantných hodín, ale teraz ten pacient naozaj nevie skontrolovať. Podpíše informovaný súhlas, že súhlasí s priamou platbou, či to jeho vyšetrenie bolo ešte v rámci limitu vykázané poisťovni. My sa toho obávame. Žiadny pacient sa nebude sťažovať, pretože čakacie doby u špecialistov sú dlhé. Máme prieskum, kde to bolo aj viac ako 7 týždňov. Každý sa chce dostať k tomu špecialistovi. My podporujeme požiadavky ambulantných lekárov, ale je potrebné nastaviť systém a nie doplácanie pacienta v takých výškach, že naozaj je to už dnes pre mnohé rodiny, aj mladé rodiny, veľký problém. A ešte jedna otázka k tej kontrole. Vy ste si nechali vypracovať aj taký prieskum agentúry GFK, kde každý druhý človek uviedol, že u lekára platí rovnako alebo dokonca viac ako predtým, ako boli zrušené tie poplatky za prednostné objednávanie. Kontrolovať to mali samosprávne kraje, ale ukázalo sa, že tých kontrol bolo strašne málo a pokuty dostalo iba 41 zdravotníckych zariadení. Čiže bojíte sa niečoho podobného, že sa to bude obchádzať, zneužívať a kontrola nebude dostatočná? Áno, obávame sa toho, pretože dajme si ruku na srdce. Má vyšší územný celok dostatok zamestnancov na odbore zdravotníctva, aby zvládali tieto kontroly, alebo bude potrebné prijatie nových zamestnancov. Zo strany zdravotných poisťovní už sme aj zachytili, že niektoré avizovali, že oni takýto kontrolný mechanizmus nemajú nastavený, či pôjde o duplicitné platby. Ich zaujíma to, čo vykáže lekár poisťovni, aké výkony urobil. Ak im nevykáže, že robil aj na priame platby nejaké výkony, oni to nemajú ako zistiť. My sa toho obávame. A ten návrh to nejako neupravuje zvlášť, iba v týchto intenciách, ako to uvádzame, že mali by to hlásiť vyšším územným celkom a poisťovniam. A keď sa to nenahlási? Tak s touto otázkou sa budeme pýtať aj ďalej. Ďakujem za rozhovor prezidentke Asociácie na ochranu práv pacientov Márii Leviovej. Ďakujem, do počutia. Ďakujem pekne, pekný deň. Aj vám. Do počutia. Tak, poďme na to, pán Bastanák. Prebažte, začneme od Adama. Tak toto. Dobre, vyrobme. Úplne si to povedzme v tej pragmatickej rovine. Mám nejaký problém. Mám, povedzme, obavu, že mám rakovinu alebo niečo podobné, čo nie je taký problém, že som túto obavu mal a chcem sa objednať napríklad na CT-čko. V slovanských podmienkach to znamená, že čakám 3 mesiace, 4 mesiace. Chcem sa ale tam dostať skôr a čas každého človeka je trošku inak nastavený, jeho hodnota. Ten čas je vzácny, tak sa proste musím objednať u niekoho, kde vlastne de facto, ako hovorí Miroslav Beblavý, vypadnem z toho systému verejného zdravotného poistenia a zaplatím za vyšetrenie. Nie za to, že ma niekto objednal, ale za samotné vyšetrenie. Mýlim sa, je to takto? Takto, že
fakt musíme začať od doma. Ešte raz, každý začal strašiť tú občanov a bolo cítiť aj predchádzajúcom. Aby sme zase emócie nerozdúchávali, lebo začal koalícia. Položil vecnú otázku. Áno, koalícia len to urobila. O čo ide teraz? Teraz tieto obavy, čo aj pani Leviová, sú aj dnes. Nevieme teraz povedať, že lekári za čo vyberajú, pritom máme dnes. Legislatíva hovorí, za nič, za žiadny zdravotný výkon nemôžu vyberať. Vyberajú. Nevieme, či sú tam není duplicitné platby. Nevieme nič. My do toho systému chceme zaviesť samozrejme postupne, nejaký nový postupne ako transparentnosť a teraz sme zaviedli jeden nový prvok. Čo sa teraz nenazýva takže prednostné vyšetrenie, ale má charakter aj prednostného vyšetrenia. Nový prvok je práve o tom, že keď ten človek, tak ako ste ich povedali, je v časovej tiesni, môže sa rozhodnúť, a to je zásadné slovo, môže sa rozhodnúť, že využije lekára, ktorý robí na čas v rámci svojich ordinačných hodín, kde sa nič nezmení, to bude takisto ako doteraz, ale lekárovi dávame jednak možnosť, aby zriadil tie nadčasové ordinačné hodiny, tie doplnkové ordinačné hodiny. Je to možnosť pre lekára, doplnkové ordinačné hodiny. To on bude vykonávať vo svojom voľnom čase. Samozrejme, ale pokiaľ ja čítam dobre, tak 30% z ordinačného času. Naviac vo voľnom čase. A to je len obmedzené práve kvôli tomu, lebo chceme k tomu zabrať, aby lekári tlačili pacientov z normálnej ordinácie, ako za plán. Dobre, ale tá moja otázka, sa skrývala fakt. Idem ďalej. Počkajte, ale tak máme dialog. V tej moja otázka sa skrývala tá realita. Jednoducho, keď ja čakám na CT-čko 4-5 mesiacov, čo je realita, 3 mesiace povedzme, a mám podozrenie z niečoho vážneho, tak proste zaplatím 50 eur. Či ma núti tento systém alebo tento návrh, aby som vytiehol ďalšie peniaze napriek tomu, že platím zdravotné poistenie, mýlim sa? Dávame možnosť. Ešte raz, mýlim sa v tej mojej otázke, že mi nútite, aby som... Nenútime. Ste mi schopní zabezpečiť CT-čko v rozumnom čase na Slovensku? Pozrite sa, to, že to, ako je CT-čko zabezpečiť, to teraz nemôžeme riešiť kvôli tomu, lebo to je úplne systémová vec. No tak ale potom do toho nesystémového systému zavádzate niečo, čo núti pacientov, aby si platili až 50 prípadne eur, to je maximum, to je strop. Takže pán redaktor, dávame možnosť práve to, aby, a keď to poviem, asi to pochopí každý. Dávame možnosť pacientovi, aby si vybral, že zaplatí nejaké vyšetrenie, čo lekár robí vo voľnom čase. Ako to bude vyzerať? Vy ste hovorili extrém CT-čko, ale ja poviem jednoduchšie vyšetrenie. Jednoduchšie vyšetrenie budú stáť 2, 3, 5, 10 eur, koľko je v cenníku. Ale to vyšetrenie, ktoré si inak platí do zdravotného poistenia, aj? Áno, ale to bude práve tak, že to bude úvozovka prednostne, kvôli tomu, lebo skorej to chce zaplatiť, lebo on to chce zaplatiť. To je jedna vec. Druhá vec, čo je dôležitejšie? Preto je tento systém dobrý a preto to obhajujem, lebo s týmto systémom pomôžeme aj tým pacientom, ktorí nevyužívajú tento systém. Pomôžeme tak jednak, že v tom normálnom systéme, čo je zadarmo, zostane viac peňazí a znížia sa čakacie doby. Kvôli tomu, lebo určitá časť ľudí, určitá časť občanov si vybere tú možnosť, práve tá časť, čo ste by veľmi správne povedali, ľudia, ktorí sú v časovej tiesni, vybere tento systém, zaplatí 5-10 eur, eventuálne maximálne, a o tom by som ešte chcel povedať, že ako vznikol tých 50 eur. Takže využije tento systém a s tým pádom zostane v systéme viac peňazí, čo pomôže aj tým, ktorí nevyužívajú tento doplnkové ordinačné hodiny. A plus, čo je ešte dôležitejšie, nemusí tie čakacie doby pre tých ostatných, ktorí nie sú v časovej tiesni, skrátia samozrejme, lebo určitá časť už bude tu. No, pani Ciganíková, vy to vidíte asi inak. Ja len žasnem, aký je pán Baštenák veľkorysý, že nám dáva možnosť si priplatiť. Ja chcem sa opýtať, že tí pacienti, ktorí dnes čakajú od 3 ráno na tie poradové lístky u lekára, takže či si myslíte, že oni tam čakajú, lebo máme iné možnosti, ale nudím sa, nebudem predsa spať doma, idem za lekárom a zoberiem si ten lístok o 3 ráno. A práve títo lekári, ktorí dnes nechávajú takýchto pacientov o 3 ráno sa byť o tie poradové lístky, aby potom možnosti ordináciu, tak práve títo lekári
týmto návrhom zákona budú mať možnosť urobiť to, že povedia, veď keď sa vám nepáči, nech sa páči. U nás teda, keďže nemáme konkurencie, práve preto, že tam nie je konkurencie, tam dnes tí ľudia čakajú o 3 ráno, keďže nemá konkurenciu, môže povedať 40-50 eur. O čom vy tu snívate, že 5-10 eur. A samozrejme, mali ste veľmi dobrú otázku a máte aj pravdu. Je to vyslovene nútenie. Čím máte väčší zdravotný problém a vážnejší, čím viac sa bojíte, tak tým viac ste nútení vlastne zaplatiť si takúto starostlivosť, lebo iná možnosť je potom. A iná možnosť je potom, že si počkáte tie 3-4 mesiace a podobne. Čiže naozaj, a to, čo je podstatná vec, tá platba, tak ako ste správne povedali, pán redaktor, na tej sa nepodiela štát. Ten istý štát, ktorý vám nevie zabezpečiť zdravotnú starostlivosť v dostupnom čase, tak ten istý štát vás nechá povinne platiť zdravotné poistenie, ale keď potrebujete pomoc, tak sa nepodiela ani len na tom vyšetrení. Ja nemám problém s tým a som zástanca toho, aby ľudia mohli si zaplatiť za objednanie na čas, keď chcú. Je to aj príjem do zdravotného poistenia. Ale nie som zástanca toho, aby sa štát a cez poisťovne, či už súkromné alebo štátne, nejako na tomto vyšetrení nepodielal a nechal to zaplatiť celé ľuďom. Čiže ste za to vlastne, aby teda zdravotníctvo dostávalo viac peňazí, teda zo súkromných zdrojov, to znamená od pacientov, ale inak, ako? No, ešte hneď poviem aj ako, len v tomto smere, pán Baštenák, nehovorí pravdu, keď hovorí, že v systéme bude viac peňazí a nehovorí a mohlo by to tak byť, ale dôkazom, že to tak nebude, sú posledné roky, kedy čím viac máme aktívnych obyvateľov, pracovne aktívnych, ktorí za seba platia vyššie odvody, tak tým viacej sťahuje ten štát svoj poplatok za svojich poistencov. Dnes je vo výške 3,7%. Čiže ako náhle spravíme to, že necháme ľudí zaplatiť až do výšky 50 eur poplatky, jediné, čo sa stane, je, že sa zníži tlak poskytovateľov na poisťovne, že potrebujú viac peňazí a následne tlak poisťovní na vládu. Čiže... To je veštenie začala z gule. Ale dobre, k tej mojej otázke. Čiže ako inak to chcete nastaviť? No, u mňa, ja neviem pochopiť, prečo vôbec na toto potrebuje štát zákon, keď má v rukách všeobecnú zdravotnú poisťovňu s kmeňom 3,5 milióna, čiže najväčšiu na trhu. Ja byť ministrom zdravotníctva, tak zariadím cez svojich nominantov, cez pána Kočana, aby všeobecná zdravotná poisťovňa po nejakom čase, a samozrejme nie hneď, ale po nejakom čase, podpisovala zmluvy iba s poskytovateľmi, ktorí si dokážu zmanažovať pacienta bez poplatkov, lebo toto v dnešnom proste fakt v 21. storočí, v dnešnej dobe toto má byť úplná samozrejme súčasť vyšetrenia. Ako náhle by to začala robiť všeobecná zdravotná poistenie, alebo ten poskytovateľ, on by umrel od hladu, keby nepodpísal zmluvu s najväčšou poisťovňou. Nemôže si to dovoliť. A ako náhle by toto začala robiť všeobecná zdravotná poisťovňa a začala by teda vytvárať takéto podmienky na trhu, samozrejme museli by sa jej prispôsobiť aj ostatné menšie poisťovne. Ako jednak to je taký populizmus, čo som ešte... Ja som vás počúval slušne. Dobre, poďme k veci. Takže to chcem povedať, že viete, my sa tvárime tak, že fronty alebo čakacie lehoty sú len na Slovensku. Sú aj tam, kde oveľa viac míňajú na zdravotníctvo. Tvárime sa tak, že cez všeobecnú vieme vytvoriť tlak a kedy by tieto CT-čka urobili? Samozrejme, keby sme mali o 20-50 viac CT-čiek napríklad na Slovensku, tak boli by kratšie. No to zaplatí. Odkiaľ bereme peniaze? Takže ako viete, sľubujete tu ľuďom takéto veci, ktoré nie sú reálne. Dobre, tak logická otázka. Pán Baštenák, potom logická otázka je, keď to nevieme zabezpečiť, teraz to ste povedali vy svojimi ústami, tie CT-čka, lebo na to nemáme, tak potom prečo chceme, aby pacient, alebo nútime pacientov, aby preskočili čakaciu lehotu pár mesiacov tým, že... A navyše, nerozumiem tej logiky. Teraz za tých 50 eur zrazu tých CT-čiek bude viac? Nie. Práve to je základný rozdiel medzi chápaním veci ňou a vami, že vy ste hovorili, že nútime. Nenútime. Dávame možnosť. Viete, vytvárať možnosť... Netlačíme. Vytvárame možnosť. To je veľmi dôležité. Bo viete, pani Cikániková hovorí o tom, pani poslankyňa, že ako keď nič neurobíme, bude to dobre. Myslíte si, že niekto, kto má teraz reálnu obavu, že má rakovinu živí, povedzme deti, tak teraz uvažuje racionálne a povie si, okay, tak ja si to vystojím, počkám si tých pár mesiacov. Máte pravdu, len aby ste chápali vec. Keď tento zákon, tento návrh nebude prijatý, nič sa nestane.
zostane všetko tak, ako doteraz bolo. No, pán, dobre ste povedali, pán Blanár zo Smeru sa vyjadril, že v žiadnom prípade. Čiže máte dohodu so Smerom? To je dôležité, že keď tento návrh nebude schválený, nič sa nezmení, zostane všetko po starom. Hej? To nie je dobré. Nie je dobré, že? Nie je dobré. A teraz my hovoríme o tom, že prídeme s jedným návrhom, ktorý nenúti nikoho, nedáva príkaz nikomu, nič nepovie, len povie, že pekári, máte možnosť, takisto ako aj teraz robia, len nie je to zákonne ošetrené, máte možnosť robiť aj vo vlastnom slobodnom čase. A teraz... na druhej strane dávame možnosť pacientom, viete, hovoríte 50 eur. A už sme sa dostali, keď ste hovorili o CT-čku, sme sa dostali k situácii, stačí 50 eur? Nie, nestačí. Nestačí. No práve preto rozprávame o tom, že 50 eur stačí, nestačí, prečo? Takže my nenútime nikoho, dávame možnosť, napríklad na CT ani nemôžu ísť kvôli tomu, lebo to nestačí, že? Lebo to je viac ako 50 eur. Takže práve preto si myslíme... Preto mi uniká tá logika. To no, ale ako život nie je len o CT, chápete? Život je o tisíc iných vyšetrení, lebo napríklad opozícia to zopajuje, to, že prednostné vyšetrenie. Prednostné vyšetrenie, čo som aj ja navrhoval. Yes, ja si myslím, a teraz fakt som o tom presvedčený, že to je trošku zastaralá metóda dnes. Vtedy, keď to bolo, malo opodstatnenie. Ale pozriem sa, čo urobí oproti tomuto prednostné vyšetrenie. Pacient zaplatí 5, 6, 10, 20 eur, je to úplne jedno, a predbehne ostatných, ktorí na to nemajú. Systém nic s tým nezískal, ostatní čakajú a tí, ktorí na to majú, môžu predbiehať ľudí. Hej. Dobre. Ale, prepáčte, nepomohli sme tým, ktorí tam čakajú v fronte. Keď tu pomôžeme tým, ktorí čakajú v fronte, lebo vypadnú tí... Dobre, to už sme povedali a teraz sa dostávame k druhej dôležitej veci, ktoré načrtla už aj pani Léviová. Aj v mojej otázke to zaznelo, a to, ako sa to bude kontrolovať. Vidíme, že keď bolo to prednostné, tak systém sa obchádzal, zrušilo sa to, ešte obchádza sa to, vyberajú sa poplatky, kontrolori teda vúcky to nezvládajú a toto majú kontrolovať poisťovne a hovorím, oni sú v konflikte záujmov. A moja otázka znie, prečo by to mali robiť a kto bude kontrolovať tých kontrolorov? Samozrejme, mali by to poisťovne kvôli tomu, lebo lekár to musí nahlásiť. Nie, by to len robili. Prepáčte, nie je len, že nahlásiť, ale sú tam veľmi prísne sankcie. Sankcie doteraz v zákone neboli. Dobre, ale moja otázka znela inak. Prečo by to teda poisťovne robili, keď to ide proti ich záujmom? A kto bude kontrolovať poisťovne? Nie. Viete, lebo práve to, čo tu pletieme niektoré pojmy, práve keď začíname s týmto a potom budeme aj v tom pokračovať, čo naznačila aj pani Cigániková, ktorá je dielčia vec, že začneme potom motivovať pritom motivovať poisťovne, aby oni samozrejme, keď budú vykázať, že ktorí sú lepší lekári, ktorí nie, tak musia brať ohľad aj na to, že kto má kratšie čakacie doby. Hej? Takže ako to bude jeden z tých kritérií, tak samozrejme poisťovne budú mať tlak a motiv. Kto bude kontrolovať tie poisťovne? Poisťovne samozrejme rôzne štátne inštitúcie kontrolujú. Nie, to je podstata. Lebo teraz, viete, najprv hovoríme, že tento zákon je zlý. Potom, keď sa snažíme vysvetliť, že tento zákon až tak zlý nie je, tak ideme ďalej, že prečo. Viete, teraz máme jeden taký systém, ktorý každý kritizuje. Chceme to vylepšiť a ja si myslím, že postupne aj vylepšujeme. A Nie, neučekám. Na to chcem poukázať, že áno. Rôzne štátne inštitúcie vieme, dobre, kontrolujú poisťovne. Dobre. Samozrejme, poisťovňa bude kontrolovať lekárov. Doteraz takáto povinnosť poisťovne nebola kontrolovať. Doteraz len vúcky. A v tom Leviová mala pravdu, že vúcky to nestíhali. Teraz to bremeno nebude na vúckách, bude na poisťovni, ale pritom vúcka môže vyžiadať tieto veci. Áno, môže kontrolovať. Ja by som rada reagovala na niektoré veci, ktoré povedal kolega. Poprvé si myslím, že je veľmi skvelé, keď poviete, no my to nevieme zabezpečiť, tak necháme to na pacienta, veď on si to zaplatí. To sme nepovedali? Nie, no povedali ste presne toto. Nepovedali sme. A to si myslím teda, že nie je skvelé riešenie. Veľmi dobre viete, že s vašim návrhom, ktorý ste predložili asi pred mesiacom, kde bol tuším 10 eurový poplatok za objednanie na čas, som ja zatiaľ len ústne súhlasila, lebo preto potom ste už nemali odvahu a stiahli ste ho.
ale už som mu vyjadrila podporu na výbore práve preto, lebo som súhlasila s tým, aby keď už teda nemáme lepšie riešenie, aj keď ja považujem za lepšie riešenie ten konkurenčný boj, ale myslím si, že by mala byť možnosť pre tých pacientov, aby sa objednali. Ja nemám problém s týmto. A myslím si, že ani opozícia nemá problém, alebo teda SAS určite nemá problém s týmto. My máme problém s tým, že sa na tomto nepodiela štátne poistenie. Toto je obrovský problém, lebo jednoducho ten pacient by mal dostať naspäť nejakú starostlivosť. Je to to isté, ako keby som si platila zákonnú poistku na auto a nabúram mimo vyhradeného času, tak si aj tak musím platiť. Tak na jednej strane má štát, musím platiť celú škodu. Chápem to správne, že vy by ste boli za poplatok, ktorá vás akúto prednostného, ale nie, že vyšetrenie si zaplatíme. Samozrejme, že nie. Ešte chcem reagovať na pár vecí, ktoré ste povedali. Má sa to hradiť samozrejme to vyšetrenie zo zdravotného poistenia, ktoré si ten človek platí. A áno, potom za ten manažment, ktorý keď štát alebo poisťovňa nevie zabezpečiť a je takáto možnosť, zákonom by mala byť umožnená a potom je na poisťovňach, ktorá to bude dávať bezplatne, tak samozrejme tá by mala mať tým logicky viacej poistencov, viacej príjmov a toto by malo tlačiť tú poisťovňu, aby túto službu ponúkala bezplatne, lebo poisťovňa je tá, ktorá nám objednáva zdravotnú starostlivosť, ktorá ju kontroluje a ktorá ju platí. Čiže dobre, ak tej kontrole, čiže vidíte to tak, že... Predohľad kontroluje poisťovne a myslím si, že do dnes napríklad nezvláda kontrolovať ani poskytovanie minimálnej siete, dajme napríklad, lebo automaticky, ak teda nie je dodržaná minimálna sieť, tak by napríklad poisťovňa mala prísť o licenciu. Hej? Toto by ju malo motivovať, aby toto robila. Neviem o tom, že by sa toto úradu predohľad darilo a hlavne, myslím si, samozrejme, ako ste povedali, akú motiváciu by mal mať ten... Takto. Podľa mojich informácií toto sa deje aj dnes. Aj dnes lekári obchádzajú to. Sú veľmi kreatívni. A presne takýmto spôsobom, že mimo ordinačných hodín objednajú pacienta a ide to mimo poistenia. Hej. Je pravda, že nevieme teda ako, koľko, ale nemyslím si, že podporovať toto a legalizovať toto je správne riešenie, práve naopak. A ešte dôležitá vec, nechajte len poslednú vec ma povedať. Ešte dôležitá vec, hovoríte, že po ordinačných hodín je toto objednávanie. No výborne, naposledy sme schválili 35 hodín pre lekárov, čiže teraz to sa práve chcel spýtať, že nad rámec 7 hodín ešte môžu. Nebude k vyhoreťu, povedzme, lebo... A ešte si sa to zaplatíte 50 eur, hej? Lekári sťažujú, že naozaj, keď to beriem, akurát kolega mi to hovoril, že v tých 35 zoberme si nejaké menšie mestečka, alebo teda dediny, ten lekár dokonca ešte aj cestuje, plus 35 má k tomu ešte administratívu, a teraz akože nad rámec... toho, kde sa vezme ten čas. Dobre, samozrejme, aby som ešte zareagoval na to, že viete, mne sa to zdá to, že pani kolegyňa opravuje to, čo je teraz, hoci hovorí, že to nie je dobré, a to, čo ona hovorí, že to sú dobré mechanizmy na kontrolu, to sú práve tu, v tomto zákone. Viete, takže ako protirečíte predpráčte a teraz už nechcem všetko zopakovať a nechcem posuňme všetko, sa, samozrejme, lebo posuňme sa. 35 hodín. 35 hodín je pre prvý kontakt. To znamená pre všeobecných pediatrov, ktorí tento inštitút najmenej budú využívať. Väčšinou to budú využívať len vo veľkých mestách. Hej? Takých, ako to bolo s prednostným vyšetrením. Toto je skôr, ako je pre špecialistov. Špecialisti majú 25 až 30 hodín musia robiť. Takže ja si myslím, že 25 až 30 hodín to nie je až také veľa, aby nemohli. Ale ešte raz, to je dôležité, že ten lekár môže, nemusí. Nie je povinnosť. Viete, zákonodárca, čo môže lepšie urobiť? A to, že ako pravicové strany mi to vytýkajú, tak to som už úplne... Lebo toto nie je možné. Že my vám vytýkame, že si berete a nedávate. To je všetko, čo vám vytýkame. Dávame. Prepáčte. Štát si iba bere a nedáva nás. To vám vytýkame. Jednu vetu. Vysvetlil som vám a je to úplne logické, keď to trošku v kľude, neemociálne, ako teraz, ako premyslíte. Ja som ochotný, lekár je ochotný ma ušetriť. Ja som ochotný mu zaplatiť transparentne, lebo budem vedieť, keď tam zavolám, že áno, chcel by som takéto vyšetrenie. No, ale 50 je šupa. Ale nie 50 je. Ale za čo zaplatíte? Za čo? 50. Ja viem, že to je strop, ale my sme sa teraz bavili o tom, že lekári sú kreatívni, oni si to vedia vyskladať. Nemôžu, preto, lebo existuje zákon o cenách. Áno, ale doteraz neboli žiadne mantinely. Teraz dávame práve tie mantinely. No a vidíte, neboli mantinely a platíme si. Neboli mantinely, preto platíme. Teraz začínam dávať mantinely. Ale za čo to je porušovanie? Ale ešte raz, to je porušovanie a
ale ešte raz, neboli mantinely. Teraz dávame mantinely. Teraz je teraz to úplne je vidieť, je zákon o cenách a tak ďalej. Teraz nechcem s tým zaoberať, lebo potom budem tu aj do druhej. A čo je dôležitejšie, aby ste... To, ďakujem pekne. Toto som vám chcel povedať. Predostne nás uvidám na niekedy. Takže, ďakujem. To znamená, že ja zavolám lekáru. On povie, že ako... Má termín za 3 týždne. Ja poviem, že ako je to pre mňa súhodné kvôli tomu, lebo vtedy budem odcestovaný. Ja som časom tesný. Povie, dobre, pozajte, môžeš prísť. Na ultrazvuk napríklad, aby sme nehovorili o svete. Na ultrazvuk, koľko to stojí? 10 eur. A ja sa rozhodnem, prídem alebo neprídem. Hej? Takže ja si myslím, že toto je korektné. A ešte raz, keď ja zaplatím za to na ultrazvuk u lekára, ktorý to vykáže, môže to kontrolovať kľudne poisťovňa, tých 10 eur zostane v systéme. Jedna vec, to znamená, dobre, že pomáhame tomu, už sa vraciame, ktorý nemusím predbiehať a nemusím nikoho predbiehať, nemusí nikto čakať na mňa, lebo idem dobre, v voľnom čase lekára. Ja s otázkou, pani Čiganíková. Tento príklad ale zase je takom pekný v tom, že môže to mať aj výhody, naozaj sú ľudia, ktorí majú čas, je kapitál a nemajú čas ho strácať posedávaním v čakárniach a keď sa takto dohodnú obidve strany vzájomne, kto na tom tráti? No, presne, máte pravdu a s týmto my súhlasíme. Opakujem, kolega stále hovorí o niečom, čo nie je až taký problém. My sa tu nebavíme teraz o výške, že či, lebo naozaj tých 50 eur, treba povedať, je strop, čiže naozaj to môže byť 5, 10, 20, 30, 40, aj tých 50 eur. Na CT-čko sa ale zrejme nedostane nikto, lebo to stojí viacej, čiže eliminujeme všetky drahšie vyšetrenia. A práve tu je problém, my eliminujeme drahšie vyšetrenia preto, lebo vyšetrenie nie je súčasťou tohto poplatku. S týmto my máme problém. Tí ľudia platia do zdravotnej poisťovne za to, aby mali zdravotnú starostlivosť. Preklasifikovalo, tak by to nedostanú. No, keby sa preklasifikovalo, že by to bol poplatok ale nie je to pojmológia, lebo tuto sa vyslovene akoby nedáva možnosť napríklad tým, ktorí chcú ísť na CT-čko, vyslovene sa zakazuje, aby v podstate, lebo je to drahšie. Ty si proste musia to odbiť. No, kde je tá spravodlivosť? Opakujem, najlepšie riešenie by bolo trvalé, ale súhlasili by sme s objednaním na čas, ak by bolo jeho súčasťou hradenie predsasov zdravotného poistenia, ktoré si ten človek celý život, ktorý si platí celý život. A myslím si, že to práve preto, že je to aj málo aj pre lekára. Ja si myslím, že tento návrh zákona si ani lekár, ani pacient nezaslúžia. To prvé kolo bolo ešte vo februári ministrovalo tých 30 strob a tam lekárom sa to zdalo málo. Áno, ale môžem o tom porozprávať, že ako to vzniklo, keď chcete. Dobre, ale ty myslíš tých 50 eur strob? Áno. Na koľko lebo, z lekár, lebo presne tak, lebo pozrite sa, my teraz aj v koalícii rozprávame. Aby ste súhlasili s lekárom. Nie, že ako s tým narábať, he? Lebo práve preto som trošku sklamaný ako z opozície, lebo my sme im dali. Prepáč, že dali sme nejaký návrh, oni tam urobili, chceli ste hovoriť o tom strope, tak urobili hysteriu a pritom aj my ešte stále rozprávame o tom, aj oni by mohli s nami o tom rozprávať, že ako ďalej. Lebo Asociácia pre ochranu práv pacientov hovorila, že 30 je OK. Lebo to pre nič je OK. Lekári hovorili, že 30 nie. Lekári hovorili, že tak 50 v poriadku, lebo oni komplexne pozerajú na toho pacienta, lebo to vyšetrenie môže 5 eur sa vyskladať aj na 40, hej? Ale vždy musí tam byť informovaný súhlas, takže musí poučiť pacienta, musí to pacient podpísať. Nepodceňujem pacientov, hej? Tretia vec, lebo teraz toto nie je. A to je tiež novinka. A posledná vec je tá, že my sme aj za to. Kľudne môžeme, keď sa dohodneme, kľudne môžeme zobrať odtiaľ 30, 50 eur, všetko. Nemusí tam nič. Čiže ešte uvidíme, čo povede. Nemusí tam byť nič. No a toto je práve o tej diskusii, ktorá mala prebehnúť predtým, ako ste to navrhli. Toto je presne, vypoviete, že hysteria, ale tú hysteriu, môžete ma nechať dohovoriť, že tú hysteriu robíte, ale vy, pane, lebo ste nepodali, a tak ako má ísť v legislatívnom procese, neprebehla diskusia, nevedeli sme o tom nič my, ani ľudia o tom nič nevedeli, tak sa nečudujte, že reagujeme takýmto spôsobom. Je to legislatívne, že dám návrh. A ešte posledná vec, vy ste to nepreložili, pretože chcete diskutovať, ale preto robila live iné vyšetrenie, myslím akože rozhlasové, aby sa to nechalo inak, lebo chcem ísť k ďalšej téme, čas nás fakt tlačí. A to je, že zdravotnícky výbor schválil ďalšie kolo oddlžovania, kde ide o viac ako pol miliardy. Má to byť dobrovoľné, má to byť podmienené prijatím alebo podpísaním ozdravného plánu, zriadením tak, že už zodpovednosť za management nebude mať len ten riaditeľ, ale nejaká širší kolektív.
Ale sú tam dva problémy. Prvý je, že nesúhlasí s tým najväčší veriteľ, to je tá asociácia dodavateľov zdravotníckych pomôcok a materiálov, že podľa nich je to dokonca vám poslal list, že je to diskriminačné, že sa tam nepočítajú dlhy z posledného roku, že nie je tam celá istina, nezarábajú tam penále, pokuty, úroky a tak ďalej. To je prvý problém. A druhý problém je, že nemocnice stále vytvárajú ďalší dlh. Takže čo vyrieši toto odlužovanie, keď napríklad najväčší veriteľ s tým nesúhlasí? Samozrejme, odlúženie je taká vec, ktorý každého bolí. Aj nás. Nie sme vôbec radi, že to musíme robiť, ale viete dobre, či to bola pravicová alebo ľavicová vláda. No už 1,6 miliardy. Hej, presne tak. Ale teraz je minimálne v jednom, ale vo viacerých veciach je to niečo úplne iné, ako doteraz bolo. Tak veriteľ, doteraz, že bol postavený na tom. Hej, ale väčšinou to bolo tak, že sme naraz odlížili a hotovo vec a nič systémové veci sme nerobili. Hej. Teraz prvý minister, ktorý prišiel s tým, že bude to po etapách, hej, budú tam 4 etapy a bude to postupne. A pritom, ako to začne, samozrejme okamžite uvozovka tvrdý bič aj pre nemocnice, kvôli tomu, lebo samozrejme musia mať úpravný plán, musia mať dozorné orgány, musia nielen vypracovať, musia kontrolovať ten úpravný plán. Ako náhle bude porušenie ozdravného plánu, nie je to, že nebudú odložené a dostane ešte aj pokutu. To znamená, že teraz už je na jednej strane bič, na druhej strane možnosť. Čiže samozrejme, tam úplne logicky sedliackým rozumom mi z toho vyplýva, že chcete tým povedať, že toto bude posledné odložovanie nemocníc? Pozrite sa, práve to je taká vec, na čom bolo by dobre, keby sme nezačali politikáčiť. Ako to bolo prechádzajú. Nie, z vašej strany. Z opozície, prepáčte. Máte pravdu, ale s opozíciou. Keby sme nezačali politikáčiť ako predchádzajúce otázky, s opozíciou, hej, ja si myslím, že keď opozíciou sa na tom dohodneme a budeme to robiť seriózne a nebude v tom politika, tak môže to byť. Môže to byť posledné. Ja verím, že to bude posledné samozrejme. A pán minister tiež hovoril, že minimálne 5 rokov to bude trvať, teraz už len asi 4, bude trvať, dokedy všetky nemusíte nabehnúť na to, aby nevytvárali zisk. Dobre. Lebo nemá nikto čarný prútik. Dobre. Pani Ciganíková, vy s tým nesúhlasíte. Vy hovoríte, že to vlastne tresta tých, ktorí sú zodpovední, odmenuje nezodpovedných. Dobre, ale ako čo s tým, lebo naozaj tie dlhy sú tam nasekané, bránia v tom, aby tie nemocnice fungovali. To nie je voľný trh, že ich môžeme nechať krachovať. Ako doteraz bolo všude, myslím, 5 oddlžení, tak ano. Teraz akože sa tešíme, že 6 bude fungovať, lebo majú napísať nejaký papier. Neverím tomu jednoducho. A presne ako hovoríte, ale myslím, nie je argument. Ako? Viera nie je argument. No veď hovorím, že neverím tomu preto, lebo už sme mali, ako nie je dôkazom toho, že to 5 krát nevyšlo, to budeme skúšať koľko, 10, 20, 50 krát, a potom to už bude argument. Toto iné. A dobre, ja sa len, to čo chcem povedať je, že je smiešné riešiť zadlženie vytváraním nového dlhu a nepovažujem to za správne, ale aby som išla k veci a nehovorila len tak mimo. Dobre, ale keď je tam ten ozdravný plán, keď je tam naozaj nejaká dozorná rada, ktorá to má kontrolovať a so sankciami. Toto je taký minimum, to chválime, ale ja sa pýtam, či toto by predsa nemalo byť úplným štandardom, keď štát riadi teda svoje nemocnice, nemá byť štandardom nejaký plán hospodárenia, no, mám, až keď mu ideme vyplácať v rámci tejto témy ťažké peniaze. Ale akože hovorím, súhlasím s týmto, ale nie preto, že odlužovanie, ale preto, že by to malo byť súčasťou manažmentu. A to vám teda nedala garanciu, že to môže dopadnúť dobre, to odlúženie? No, videli sme už niekoľkokrát, no dobre, keď to nevíde, tak potom čo nevyšlo, no čo budú tie zadlžené nemocnice vrátať tie peniaze. Dobre, dajte si no, áno, to chcem, to som chcela povedať. Ja si myslím, že tam naozaj by bolo treba, neexistuje žiadna, že sa prehúpneme hneď a myslím si, že to treba tak nejak evolučne meniť. Treba určite zmeniť formu týchto nemocníc, aby jednoducho áno, na akciovky, ktoré vyžadujú zodpovednosť, samozrejme. A sledovať schopný manažment, alebo sledovať to, aby teda bol schopný manažment týchto nemocniciach. Myslím si, že toto je veľmi podstatné, aby sme nerobili to, že keď nejaký manažer dostane tú nemocnicu do straty, tak ho presunieme za odmenu vyššie a podobne, alebo teda inám. Myslím si, že naozaj tam treba schopných manažerov. Treba sa pozrieť na obložnosť lôžok. Treba sa pozrieť na to, či sa niektoré oddelenia nedajú spojiť. Veď už sa treba to avizuje z ministerstva, že bude nejaká racionalizácia. Áno, treba nemocnice riadiť ako sieť. Ja. Pozrieť sa celkovo na sieť nemocnic. Tie nemocnice, ktoré sú vyslovene až nebezpečné pre pacienta, lebo majú napríklad
málo výkonov nejakých, lebo keď výkon opakujete, až vtedy sa ho teda dobre naučíte a ste s ňom excelentní, tak ktoré majú veľmi málo výkonov, ktoré sú zadlžené, ktoré majú investičný dlh a nemajú dobrú techniku. Tieto nemocnice, ktoré ohrozujú pacienta, by bolo treba zrušiť a potom dostane viac peňazí. To je veľmi náročná vec, lebo každý primátor... Ale toto jednoducho nebude, lebo... Ale uvidíme, minister to avizoval. Nenáročne boli... Pardon, prepáčte. Avizoval budúci rok. Ešte chcem sa dostať k tým veriteľom, teda myslím, najväčšiemu veriteľovi, teda v organizácii, ktorá zastupuje dodavateľov do nemocníc, zdravotníckych pomocok a materiálov. Zastávame názor, že prekladaná koncepcia odloženia je v rozpore s ústavou Slovenskej republiky, pričom svojim diskriminačným nastavením porušuje základné práva a slobody na strane veriteľov. Účasť veriteľov na predmetnej koncepcii odloženia je podmienená vzdaním sa úrokov z omeškania zmluvných pokút a dokonca požaduje od dodavateľov nárok na zľavu z istiny, čo okrem iného považujeme za neprimeraný zásah do ústavou garantovaného práva vlastní majetok. To je z ich stanoviska. Vaša odpoveď, Tomáš Trnak? Pozrite sa, nie som právnik, takže veľmi ťažko sa odpovedá. Jedno isté, ako pán minister musí chrániť záujmy štátu. To je úplne jednoznačné. To, že iní majú na to iný názor, samozrejme, to právnici musia... Čiže súhlasíte s tou koncepciou ministra? Áno, súhlasím kvôli tomu, lebo je to trudná vec aj smerom veriteľom, to je pravda, aj smerom do nemocníc. Takže ja si myslím, že to je správna cesta. Skončí napríklad na ústavnom súde? Samozrejme, môžem sa o to obávať, ale zatiaľ nikto ešte nevymyslel nič lepšieho, lebo to, čo pani kolegyňa hovorí, to niekedy ako sci-fi, niekedy pravicov, niekedy lavicov hovoríme, je to fakt ako dosť také nezrozumiteľné. Dobre, vy by ste to odpovedali týmto dodavateľom, veriteľom? Ja s nimi naozaj súhlasím, že je to vyslovene nespravodlivé a nesúhlasím s kolegom, že teda pán minister by mal chrániť iba, alebo vo svojej podstate si myslím, že v prvom rade by mal pán minister chrániť aj tých dodávateľov, ktoré dlhé roky suplovali štát v tom, že dodávali aj zadlženým nemocniciam a teraz ich ideme potrestať takýmto spôsobom. Je to jednoznačne trest aj pre týchto. Áno, ale zase je pravda, že v prípade dlhodobých dlhov a tak ďalej vždy prichádza k nejakému kompromisu, kde sa každý. Ale dobrovoľne, nie príkazom zhora a príkazom od toho, ktorý to spôsobil. Ako... Ale o čom sa tu bavíme? Tu nie, tiež nie je príkaz, tu tiež je dobrovoľnosť určitá. Dobre, čiže dobrovoľnosť, nedostanete nič, alebo zľavíte. To je jak dobrovoľnosť, umrete, alebo si zaplatíte za vyšetrenie. Výborne vám to ide. Je tam možnosť. Garantujem, že umrieme všetci. To je isté. Istota. Ak si je taká ako dane. Ako sa hovorí, že to povestom čítate. Ďakujem za diskusiu poslancom Národnej rady Jane Ciganíkovej. Ďakujem veľmi pekne. A Tiborovi Baštrnákovi. Ďakujem pekne. SAS a Most Hit. A pekný zvyšok dňa a pokoj duši praje aj Brane Dobšinský. Slobodné dialógy.